Toto bude veľmi vážne. Dneska to bude boj. Ešte tu môj hlavný super není, ale taký boj na život a na smrť si ešte nevidel. Tu je môj super. Prehráš, more. Nepoznám dneska kamaráta, toto bude veľmi vážne. On si dáva sladké reči a potom mu to ukáže. Jakú máš na dnes taktiku? Hovorí krížiky. Ale to vieš iba s mojou bakulkou. Dám ti magnet núka do toho, do dierky. To je taktika dnešná jeho. Ale mal Einzeleinset, bitte. Danke. Bakula pripravená, bakula je tam. Ale ja som počul, že ty dneska tiež hraješ. Tehotenské šťastie. Nepomôže vám dneska nič. No a toto teraz ide. Choď. A netrafíš. Štyri. Ja som to vedel. Teraz dáš. Koľko? 3 na prvej jamke? Nedobre. A ty máš 4, že ty chceš? Dobre, kamo, no neviem po tej prvej jamke. To nevyzerá tak, jak som si myslel, že to bude. Som mal kapcičku a mi ťahala veľmi ruku do... Som vedel, že na čo príde. Kapsička teraz. To je vietor. Sípana. Dobrá. Nedáš? Výborne. Yes! Pohode. Druhá jamka, pohoda. Vyhrávam. Ženy vyhrávajú. Sípana. No? Sa tešíš teraz? Samozrejme, ja to vyhrám. Pravím tehotenské šťastie. Není možné. Ale áno. Není možné. No vy... Tiger Woods. Sedem, ne? Pohode. What are you doing? Sípana. Ešte, že tak. No, musíš kontrolovať pravidelne. Musím. Never trust a woman. Ženy držíme pri sebe. Výborne, ostaň pri tom tempe. Dobrá. No! God, please, no! No! Sedem, ne? Tá čo, jak sa cítiš po 7 jamkách? Ja? Nedobre to ide. Ja Počkaj. som vjechal na skok. A tvoja žena ťa obehla, more. Ale však ja toto. A spredia z rodiny bojuje. No, však jasné, že... Bojujeme do konca. Ďalšia jamka. A teraz príde tvoj bod najhorší. Nie, to nedáš, aha. Juhu! Ja som si to tej. Teraz to dáš, teraz ti prajem. Ďakujem. Dvojka. Ty bol krížik. Juhu! Juhu! Ona pôjde na prvú. Odpadnem. Vykona jednotku dala.
Jednotku! Lenka vyhráva? Hej, koľko máš? 31 makám. A ja mám koľko? Ty Máš koľko 40. máme? Ja mám 40, on má 31, hej? Hej. Si pána. Táto nie je dobre. Táto je nedobre, kámo. Co to nie? Ale ešte máme 8 jamiek. A ja mám koľko? Máš dosť. Máš dosť. To dáš. A to sa nepočíta, ne? To robí ramena, že to je obľúbená jamka. Pozrite do sedmičku, čo teraz dá. Nedá. Jasné, jasné, Michal, ti nechám trošku. Nech dáme šancu, nech to je zajímavé. jasné. 5? To je 5. Tak. Kokot. To bude 11. Uvodil. Nechcem mať sedmičku. Krížik funguje, 6. Už ti sa sedmička, to už je jedno, sedmička už. Krížik. No dobre, prvá išla dnuka do... To ešte nič neznamená. Krížik? Nič? Akože to čo je toto tu? Je to tam, ja som to vedel. Čo? Akože, to čo je? Javky sú dneska prosím, nie. A nič. Pohode. Tiger Woods. No! Ja! On sa smeje, počkaj teraz, môžem. Toto už nedáš. Ešte nič nie je stratené. Toto bude jedna z kľúčových jamiek. Tu prehráš na tej jamke veľmi. Jak si na tom, Lenka? 4. Majsterka ide. A nič. Ďalší pokus. Musíš tu triafať. On ti vysvetlí, on má najviac bodov. No, výborne, vidíš? Tak som ti to vysvetlil. To dáš. Teraz som ti veril. Dáme krížik mu rovno, aby neprešiel. Pekne, pekne. Vidíš, bo som ti vysvetlil už a to už vieš. Krížiky, musí krížiky. Ale som ti vysvetlil, kvôli tomu by si neprešiel. Nedáš. Hopčom! Je tam! Teraz to dáš. No, Luky, ktorú ideš teraz vlastne? Som zabudol. Teraz. Ktorú ide? Teraz je 5. Hej. Nič, 5. No a teraz sa snažím, ak máš sedmičku. Ďalšiu sedmičku by som nechcel. Ďalšiu sedmičku. Snaž sa. 7. A nechce ísť, more, nechce. Dobrá. Ale dobrá. Dobrá hra, čo? Čo som ti nechal dneska, vieš, ak to. Na budúci ti to zrátam. Na budúce mi to zrátaš? Jasne, že hej. Teším sa. No, však jasne, že hej. On už na budúce. On už teraz nedá nič. Slnko zašlo, koniec, už nevyhrá nikto. No, jak sa cítiš? Ja výborne, na budúci to zrátam, bratu. O koľko si prehral? Od more 17 bodov? Však ja od polovice som už ani hrať nemusel, more aj tak by som vyhral. Robí ramena. Nechal som ťa, aby si neplákal, neboj. Takže sme si prehral kvôli tomu, že som ja na domácej pôde. Áno, Tak dobre, tak ďalšia hra bude na jeho domácej pôde a uvidíme, že jak to dopadne. Čus. na budúce.